Bolo jej dopriaté dožica úctyhodného a požehnaného veku. Mala možnosť prejsť celým jedným storočím a tak na vlastnej koži zažiť všetky jeho strasti i radosti. Prežila rozpad Rakúsko-Uhorska, okupáciu sovietskými vojskami i vstup Slovenska do Európskej únie. Vilma Jamnická ukončila svoju životnú púť vo veku 101 rokov. Dáma, ktorej nikdy nechýbala elegancia, zmysel pre humor ani optimizmus. Bola spisovateľkou, herečkou, astrologičkou, ale predovšetkým ženou, ktorá svojho Janíčka milovala až za hrob a po jeho smrti sa už nikdy nevydala. Takmer po polstoročí sa stretli opäť, tentokrát však navždy. Vilma Jamnická sa narodila v Rakúsko-Uhorsku v roku 1906 v Českom Barchove s priezviskom Vilma Březinová. Ako 19-ročná začala študovať na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského, kde sa zoznámila so svojím budúcim manželom, s režisérom, pedagógom a divadelníkom Jánom Jamnickým. Pokúšala som sa o tú medicínu, aj cez tie bylinky, chcela som liečiť bylinkami, ale nebolo z toho nikdy nič veľké, zatiaľ čo herectvo ma chytilo. Vo filme sa prvýkrát objavila v roku 1954, keď mala 48 rokov. Jej debutom bola snímka Drevená dedina. Prvý raz, keď som stála na kamere, tak som mala strašnú trému a potom som pristúpila tak bližšie a pozrela som sa na kamery a videla som za tou kamerou toho človeka, ktorému som hovorila a odvtedy sa kamery nebojím. Predstavila sa aj v známom muzikáli Fontána pre Zuzanu. 90. roky uviedli Vilmu Jamnickú ako herečku vo filmoch Juraja Jakubiska. Príbehy z jej neľahkého života sa dostali na papier práve vďaka veľmi blízkemu vzťahu spisovateľky Mariky Studeničovej, ktorej Vilma Jamnická otvorila svoju 13. komnatu. Tie naše stretnutia boli ako stretnutia s úžasným rozumným dieťaťom a zároveň s úžasnou osobnosťou. Pravda je, že som sa naučila pri nej trošku trpezlivosti. Ja mám 3 deti a tam tie ma trpezlivosti nenaučili, ale ona áno, lebo vlastne tam som zistila, že nemám sa kam ponáhľať, všetko má svoj čas, akokoľvek by som nastojila, alebo čokoľvek by som o nej chcela dostať, jednoducho ono fakt všetko malo svoj čas a musela som si počkať. Dávam len svedectvo mojho života. Ja nechcem, aby ľudia konali tak, ako som ja konala. Žiadna náhoda na tomto svete neexistuje. Všetko má svoje dôsledky a príčiny. Vilma Jamnická sa v novembri dožila 101 rokov. Veľa ľudí teraz som počúvala, keď teda odišla, že veď sa dožila krásneho veku. A ja vždy hovorím to, čo hovorieval môj dedo, aj sme písali o tom v tej knižke Elixír môjho života, že toto nie je krásny vek. Krásny vek je, keď má človek 20. Toto je vysoký a požehnaný vek. Po rozvode sa Vilma Jamnická už nevydala. Jej život však nezostal prázdny. Obohacovali ho krásne chvíle, prežité s jej dlhoročnou priateľkou a spriaznenou dušou Magdou Švecovou. Ona ma naučila načúvať tichu. Ona ma naučila vnímať krásu, vnímať lásku. A stále ju takto aj pociťujem v srdci. Nemám pocit, že tu nie je. Mňa však už nepoteší žiadny. Ja dohrala som, doskákala, jak peniaz, čo už nie je platný.